Padneš ty dole. Ďalšia vec, Pečko. Dal si na mňa status? Že si šťastný človek. Tak ak si šťastný, prečo ojebávaš mojich kamarátov, že nemáš čo žrať? Prečo? Tak ja vám poviem prečo. Pretože to robil celý život. Robí to dodnes, že využíva ľudí a jeho bratia takisto. A jeho sestry takisto. To sú proste jedna taká rodinka, čo žijú po ubytovniach, po charitoch. A ešte nezabudni, Peťko, Peter, opico, ty škaredník, ty skurvenec, preto som mal k tebe odpor spať. Už teraz chápeš?